Ahojte, v predchádzajúcom videu ste mohli vidieť hlavný rozdiel v našich mačkách, ktoré nájdete v našej ponuke. Teraz si ale ukážeme, ako si správne máme nasadiť a vybrať také mačky na svoju obuv. Tak poďme na to. Klasické mestské mačky, ako môžete vidieť, na prvý pohľad sa zdajú, že sú menšie. Mám pritom zvolenú správne veľkosť, je to veľkosť S. Konkrétne tieto sú od veľkosti 35 až do 39. Čiže v tomto rozmedzi sa vieme pohybovať. Obuv máme 36, takisto aj tu, čo mám na sebe, tak poďme si to skúsiť. Najprv si nasadíme špičku a až potom si nasadíme pätu. Všetko musíme si pekne podoťahovať, aby nám to kopírovalo ten tvar tej topánky. S týmito mačkami môžeme vyraziť teraz na mestské chodničky, ktoré sú zľadovateľné, prípadne nejaké iné udržiavané chodničky. A teraz si ukážeme, ako si nasadíme takéto klasické reťazové mačky. Tam začíname rovnako, najprv špičkou a potom pätou. Tam je tiež dôležité to správne rozmiestnenie tých reťazí, aby to bolo všetko poriadne pevné, aby nám to držalo. A tiež je tam napísaná, ktorá je strana predná a ktorá zadná. A takto môžeme vyraziť niekam do tatier. Tak, tešíme sa na vás pri ďalšom videu.